Bratislava Tricksters sú jedným z dvoch bratislavských lacrossových tímov. My sme sa boli pozrieť na ich zimnú prípravu. Lacrosse poznáme väčšinou z amerických tínedžerských komédií, prípadne z filmov o slávnom náčelníkovi Apačov Winnetoovi. Málo kto však vie, že tento šport funguje aj na Slovensku a nie je to žiadna novinka. Ako sa dostal lacrosse na Slovensko? Jeden náš hráč, Mark Lichtner, ktorý je prezidentom Slovenskej lacrossovej federácie, bol svojho času v Spojených štátoch amerických, kde sa s lacrossom stretol a táto hra sa mu veľmi zapáčila a povedal si, že by ju doniesol domov. Ako sme už naznačili, šport vymysleli severoamerickí indiáni. Na majstrovstvá sveta dokonca posielajú svoj tím aj potomkovia kmeňa Irokézov. Pôvodne vlastne táto hra vznikla medzi severoamerickými indiánmi, ktorí majú ako tradičnú hru, ktorú využívali medzi kmeňmi keď mali nejaký spor, tak si zahrali túto hru a ktorá skupina, ktorá tá obec vyhrala, tak v prospech tento spor vlastne bol riešený. Na Slovensku zatiaľ mnoho tímov nepôsobí, aj preto musia Tricksters naberať zápasové skúsenosti inde. Tým, že v podstate Slovenská liga sa iba rozbehla minulý rok, tak hrávame Českú ligu, chodíme po turnajoch. To znamená turnaje Poľsko, Česko, Slovensko, Rakúsko, väčšinou tie štáty okolo. Minulý rok v podstate sme v Českej lige skončili na 3. mieste, čiže to je veľmi celkom dobré umiestnenie, si myslím. Určite v tomto roku by sme chceli samozrejme ísť možno ešte vyššie. Keďže konkurencia nie je veľká, človek má väčšiu šancu dostať sa aj do reprezentácie. Prvýkrát som reprezentoval, v 2008 sme boli na majstrovstvách Európy vo fínskom Lahti a v roku 2010 sme boli na majstrovstvách sveta v anglickom Manchesteri. Hráči Tricksters si svoj šport pochvaľujú. Už to bude asi 6 rokov, čo sa venujem lacrossu. Čo ťa na ňom najviac baví? Že je to tvrdý šport, rýchly šport a nie až taký známy. Ten kontakt a tá dynamika je to veľmi rýchle proste. V cieľoch na túto sezónu majú tiež jasno. Určite obhájiť titul Slovenskej lige a nejaké umiestnenie v Českej lige, snad nejaké medailové by som povedal.